Tak ahoj Ziko. Ahoj. Jsem moc ráda, že jsme se tady mohli potkat na Letné na akci Zasáhnout svět a chci se tě zeptat, jak ty si uvěřila Bohu. Tak vlastne ja som vyrastala už v kresťanskej rodine od malička, ale to, že niekto vyrastá v kresťanskej rodine, ešte nemusí znamenať, že wow, že proste všetko je v pohode. A približne v 18 rokoch som odišla úplne z cirkvi, začala som mať taký party život, chalani, vzťahy, čiže 4 roky som takto žila. No a postupne som vstúpila do pocitov samoty, úzkosti a vedela som, že to fakt smeruje k niečomu zlému. A ja som sa rozhodla, že chcem nasledovať Boha, že takýto život nechcem žiť ďalej. A preto, keď som sa tu presťahovala do Prahy, tak som ho začala hľadať, začala som čítať Bibliu, začala som vstupovať do vzťahu s ním a naozaj, keď som ho prijala do srdca pred za chvíľu 3-4 rokmi, to bude 2020, tak zmenil môj život, začala som sa modliť za ľudí, začala som úprimne svedčiť takto, čo všetko spravil v mojom živote a môže aj v tvojom živote spraviť veľké zmeny, veľké zázraky, keď sa mu odovzdáš, naozaj odpustiť ti tvoje hriechy, musíš ale povedať, Pane, odpusti mi moje hriechy, tie zlé veci, on príde do tvojho srdca, takže toto ti prajem aj teraz, čo pozeráš toto video a naozaj Boh môže zmeniť aj tvoj život už dnes, takže pozbudzujem ťa, aby si ho prijal do tvojho srdca. Sláva Ježíši. Sláva Děkuji Bohu. ti, díky Pane. Děkuji.